Keby si sa na to pozerala s odstupom času, že znova si v tej škole a máš sa rozhodovať, máš pocit, že by ti niečo pomohlo? Trošku nám prihrajem polievočku, že napríklad prednášky s mladými doktormi, podcasty, alebo že taký ten kontakt, networking, že či máš pocit, že by to zohralo nejakú úlohu? Podľa mňa by to bolo veľmi vhodné, by som nastupovala do práce s tým, že by som aspoň tušila, že čo a ako budem robiť, ako to bude prebiehať a neviem čo všetko. Ja viem akože asi týždeň pred tým, ako som nastúpila, som bola mimo Slovenska, na dovolenke pri mori, všetko bolo výborné a raz v noci som sa zobudila, že ježkové oči, čo keď ja raz na sekcii alebo pri pôrode na miesto epidurálu pichnem spinál. A jak ja na to, samozrejme, že to hlúposť, áno, ale tak akože som mala takú nočnú moru, som sa zobudila, že ježkové oči, to prídem a toto hneď budem robiť, čak ja neviem, ako to bude prebiehať, hej. Tak toto by mi rozhodne, túto jednu nočnú moru by mi odobralo to, keby som vedela niečo bližšie.